Čo keby sa tvoj nákup na Allegro premenil na skvelú výhru? Pre viac ako 10 000 našich smart zákazníkov na Slovensku sa presne toto stalo skutočnosťou. A že bolo čo oslavovať. Naši hlavní víťazi z Česka, Slovenska aj Poľska si odvážali nové autá a poriadny balík peňazí. A ako vyhrali? Pravidla boli jednoduché. Vďaka predplatnému Smart bol každý ich nákup s doručením zadarmo zároveň aj šancou vyhrať hlavné alebo týždenné ceny. Naši šťastní výhercovia si už svoje ceny prevzali. A teraz je rad na tebe. S radosťou preto spúšťame novú súťaž z Allegro Smart. Tentoraz s viac ako 100 000 cenami, vrátane elektrobicyklov, smartfónov a hlavnej ceny 50 000 eur. Šanca vyhrať je tu. Nakúp na Allegre zo Smart a hneď po nákupe sa dozvieš, či si vyhral okamžitú cenu. Ešte nemáš Smart? To vôbec nevadí. Vyskúšaj ho zadarmo, zapoj sa do súťaže a získaj garantovanú výhru. Zľavový kupón.